Ahoj, dneska si spravíme výlet do Vlčí Rokle. Je to kúsok od Prahy, je to asi 40 km a je to taký výlet na celý deň. Takže vystupujeme pro Sečnice. A ideme. Takže výlet z nádraží, z železničnej stanici pokračuje a musíme sa dať na žltú značku a pokračujeme po nej ďalej. A teraz pôjdeme po žltej značke, odbočíme na hlavnú cestu a asi to bude cirka 300 metrov a odbočíme na polnú cestu a pokračujeme už polnou cestou. Takže na hlavnú cestu a kto by prišiel autom, môže parkovať tu na parkovisku a môže, vlakom je to ideálne. Takže pokračujeme po ceste. Áno, hlavná cesta nám končí a začína nám pekná polná cesta, kde je aj značka, aj keď šipka, aj keď ju není vidieť. Takže pokračujeme ďalej. Tu máme, za chvíľku máme rybníček malý. By sme sa nemali stratiť, väčšinou je to dobre značené žltou značkou a väčšinou celú cestu nás prevádza potôčik Vlčín. Takže pokračujeme. Takže po ceste stretávame jednu zaujímavosť. Je to budova starej vodárny, na ktorej neviem, jak dlho rastie smrek. Môžete sa pozrieť. Úžasné. Takže pomaly sa dostávame na miesto určenia Vlčia Rokle. Sú to obrovské žulovité kameny a okolo 200-ročné buky. Okrem iného, Vlčia Rokle je prírodná pamiatka Středočeského kraje. Moje deti sa tu veľmi vybláznili, ale ja tiež, pretože to je úžasné. Sú tu skoky, preskakovanie a je to úžasné. Dúfam, že nespadne, už švíka za to. Takže asi takto. Vlčí Rokle. Kúsok od Prahy, je to 40 km za hodinu s vlakom a výlet s deťmi a paráda. Takže si to užívam ako za mladých časov. No, je to skvelé. Sme valiace sa kamene.
A pokračujeme. Takže vlčí rokle skončila. My sa vracať nebudeme do Prosečnice, ale pôjdeme do Ilového do Prahy a to peši na vlak. Skúsime, cesta tu nevedie moc, tu musíme odbočiť zo žltej značky a taká dobrodružná cesta, skúsime cez les. Hore by sa mala nachádzať modrá značka a tam by mala byť cesta a z toho sa dostaneme do kamenného prívozu a odtiaľ pôjdeme popri Sázave, smer Žampach a Ilové u Prahy. Takže vyrážame. Cesta je úžasná, ale dúfam, že to nejak dáme. Tak sme našli cestu, ani to netrvalo dlho. To bude trošku ďalej. Ale dostali sme sa na modrú značku, takže pokračujeme smer kamenný prívoz. A mimochodom, pre cyklistov sú tu vynikajúce cyklostezky. Je to po takejto ceste asfaltovej, takže cyklisti môžu jazdiť. Takže po pol hodiny z kopca vchádzame do dedinky Kamenný prívoz. Je tu stanica železničná. Naproti máme hospodu, tam sa môžeme občerstviť. Je to hospoda u Adenauera. My máme v pláne ísť až do Ilového na nádraží, železničnú stanicu. Ale kto by už mal dosť, môže sa tu občerstviť u Adenauera. A tu je stanica, zastávka a môže ísť priamo z kamenného prívozu do Prahy. Takže je to na každém. My pokračujeme. Akurát tu máme nejaký karneval alebo nejakú... Všetci idú do hostincu u Adenauera. A ďalej budeme pokračovať podľa Sázavy až do Žampachu. Odbočíme doprava, tak máme tá ulička a smer Sázavy. Taká malá ulička, ktorá vedie k Sázave.
Chatári to majú docela náročné, všetko musia nosiť na vozíku a ručne prenášať do chačiek, ale sú zvyknutí a páči sa im to, tento je životný štýl. Tu majú výťah, aby nemuseli vynášať ručne hore. A v pozadí vidíme železničný most, je to Žampaský viadukt. Po ceste dávame hospúdku a penzión Troníček a už to máme kúsok na železničnú stanicu Jílové u Prahy. Takže kúsok za Troníčkom, za týmto mostom odbočíme doľava. A teraz odbočíme. Je to trošku taková náročnejšia cesta, ale dá sa to. Takže ten najväčší kopec máme za sebou. Už asi 300 metrov a máme železničnú stanicu Jílové a náš výlet končí. Takže dorazili sme do Jílové u Prahy, čakáme na vlak, ideme do Prahy. Dnesný výlet bol skvelý, bolo to asi tak 9 km a bolo to dobré. A nezabudnite mi dať odber, lebo v budúce sa možno uvidíme na Bali a bude to skvelé. Čau!